4 rokoch sa konečne uskutočnilo pasovanie prvákov, ktorého sme sa našťastie mohli zúčastniť aj my. Bolo ľahké pripraviť prvákov na túto náročnú skúšku? Bolo to náročné skôr na čas a organizáciu, ale pre prvákov to bolo celkom ľahké. Oni sú šikovní, oni to zvládli. Myslím si, že každá akcia si vyžaduje dostatočnú prípravu a takisto aj na túto sme sa pripravovali. Myslím si, že dostatočne a nebolo to až také jednoduché, ale nakoniec výsledok myslím si, že stojí za to a vyzerá, že sa nám to podarilo. Dnes je váš veľký deň, keď sa stanete právoplatnými žiakmi našej Burbanky. No ale aby ste si deti nemysleli, že to pasovanie je len jednoduchá vec, musíte ešte predtým, ako vás budeme pasovať, splniť nejaké úlohy. V týchto úlohách sa ukáže vaša šikovnosť, zručnosť a pozornosť, i z matematiky, slovenského jazyka, prvovky, anglického jazyka a telesnej výchovy. Čo ich na pasovaní čaká? Čakajú ich rôzne úlohy, musia splniť rôzne skúšky, ktoré ich preveria napríklad v matematike, v slovenskom jazyku, v telesnej výchove, ale v podstate aj v hudobnej výchove, pretože si pripravili nejaký program a na konci musia zložiť prvácky sľub. Čo hovoríte na svojich prvákov? Moji prváci sú dosť šikovní, trošku živší, ale myslím si, že zvládame a všetko adaptácia prebehla tak, ako by sme mohli očakávať a všetko dúfam, že už do konca roka, do konca 4. ročníka bude len lepšie, lepšie, lepšie. Sú šikovní, snažia sa, darí sa im v škole, svedomito sa pripravujú a dúfam, že im to vydrží. Čo sa ti najviac páčilo na pasovaní? Ako sme spievali. Mne sa páčilo, ako sme pripojovali písmenka ku zvieratkám. Keď nás pasovali tou ceruskou. No, ako nás pasovali s tou farbičkou. Ktorá úloha podľa teba bola najťažšia? No, tam, kde sa preberať po stolách. Tá s tým sklataním. Čoho si sa bál? Že nezvládnem trafiť do toho klauna. Že nezvládnem, že sa zablúdim tu na. Ja som sa bála, že sa stratím. Prváci už majú pasovanie za sebou a my dúfame, že sa im v nasledujúcich rokoch bude dariť rovnako dobre.